A tu už si môžem dať tie dámčky. Takto. Môžem si dať už jednu nohu dopredu. Uvoľním. A to isté, hej, uvoľním to zase len cez tie ruky. Urobím čašníka. Som v neutrálnej polohe. To znamená, že moja os je koleno, bedro a rameno sú nad sebou. A trošku vtedy idem jemne dopredu. Ja si pozor, aby som tú pánvu nemala takto zo šikmenu, ale mám ju prispôsobenú tej nohe, ktorá je na zemi. Čiže pánva, teraz je pekne podľa pravej nohy zrovnaná. Zase sa snažím čím najviac tu zazipsovať. A niekedy aj to stačí na to, aby ma to už ťahalo dopredu. Najčastejšie chyby je, že urobím šikmú os, čiže nie som rovnobežná, ako keby s osou z hora dolu. A najčastejšia chyba je, že pustím kríže, hej, že on sa prehnem krížov, uvoľním. A mám pocit, že ako som sa krásne ja vedela prehnúť, teda dostať dopredu, ale keď to všetko poctivo udržím, tak vtedy je to vlastne naozaj, vtedy je to taký poctivý pohyb. Uvoľním. Takže na druhej strane vyťahnem sa najprv do tej neutrálnej pozície. A ešte jedna chyba vzniká, že z toho čašníka, ukážem vám to na túto stranu ku kamere, z toho uvoľnenia už idem rovno tu, kde do čašníka. Ja potrebujem sa ísť tu, kde som ešte vlastne v tej pozícii nad kolenom. Tu do čašníka a tak ísť dopredu. A nie, že tu sa stávam do čašníka a už som niekde vpredu, hej? Čiže musím sa najprv dostať do základnej pozície a z tej základnej pozície ísť trošku dopredu a uvoľním.